Opa! Čípa! Dobré ránko prajeme. Nachádzame sa v starom Smokovci. Ideme smer. Smer hrebienok na začiatok. A potom celkový cieľ. Celkový cieľ bude nejaká chata v Tatrach, kde ako nájdeme. Najskôr to bude zbojnícka chata. A kto ide s nami? Silná rodinka, úžasný. Roman, Dominika tu a Dietka tu. Náš malý žip. Koľko nás čaká dneska prevýšenie? Roman? 9.91. Domina nám povie, aký máme čas? 7 hodín. Paráda. A Dietka pozdraví všetky v škole. Čau. Prvá zastávka na hrebienku, dúfame, že za pol hodinku sme hore a šlapeme ďalej. Držte nám palce, ideme. 5 minutes later. Svítáme, keď ide s výrmi. To sa rozbehne, neboj sa. Dietka má dosť. Ona už toto cestu pozná. Už tu bola 20 razy. Šetri síly, nie? Ona vie, či ju čaká ešte. Ona chcú byť na konci, vysme, to bude aj vlaň. Didi, to čo to? Nejaká stratená si. Nie si vo forme dneska? To není slomov. Papa! Nikto tu nevládze. Roman, vládzej. Chceš povedať, že vládzeš, alebo šetíš si? Musím ešte čakať na Dietku. Zopané dižďoky. Smadzujeme vrstvy. Teplo je. Slnečko nám svíti. Víš, ak spoznáš Bratislavčana v Tatrach? Nijak. Nie. Nijak. Že keď tu príde na tejto lanovke hore a vystúpi, už je za dyščany. Dá si kávu, ide dole. Zazná lanovke. Opa. Čipa. Na hrebeno nám to trvalo 40 minút. Lukášovi trošku viacej, bo musel Dietku vliesť hore až na rukách. Na plecie som mu zobral a na pleciach tak som sa spotil, že som sa teraz skoro do naha vyzliekol. Som sa skoro dorígal z toho. My sme zhodili prvú vrstvu, ešte máme dve, čiže môžete nás vidieť v bikinách. Až. Hore budem už iba v bikinách. Na zbojnickú chatu nám to ešte má trvať podľa značky 2.50, 2 hodiny 50 minút. My to dáme jak furt, za lepší 4, čas. 4, minimálne 4, bo máme na to, ideme do toho. Naši spoluputovníci nám už ušli. Ušli nám. Dávame im náskok, lebo my sme muži Tatier, my to dobehneme. Příšte. Asi. Zimnú edíciu zbojnické chaty si môžete pozrieť tu hore. Lukáš ju tam vám dá. Samozrejme, ako inak. Ideme? Ideme. Tak poďme. Riadne pocukrovalo tam hore. Raz ceste nad Renerovou chatou 1304. Ideme, ide. Tu ideme. Zvonická chata. 2,5 a máme dobrý medzičas. Ideme bomby! Nie, to malo, tam bolo 2,50, takže 20 minút sme dali za 13 minút. Sa to lepšie, v zime to išlo ťažšie. Odo. A hlavne tu, keď bol hlboký sneh. Sme tak zapadali, to tady, ale. Tady sú soupotníci. Počkali na nás. Roman dneska vykúri pri pakle. Hej, si keď ideš na ručnej do kopca, tak... Poďme. Didi, zase posledná? Kráčaj. Dievčatko, kráčaj. Alternatívna cesta, to je jej. Poďme, poďme. Aj pobehne, keď vidí kameru. Ukáž to spolužiakom, jak sa to delá. Tu je Spartan. Tady tu, tam a hore. Už sme v polke zbojničky. A musím čakať tam dole. Rodinku úžasný. Kde máš cerušku? Sedlý medveď.
Servus, Didi! Odjezd. Hlavo zdrhol už. Ja idem bombiť ďalej, hore. Cítim pivo a prchám. Tady máme exponovaný reťazkový útek. Jednoduché. Len sa predržiavať. Ale ináč je to v pohode úsek. Jak prišli, tak aj odišli. Let me find new kinds of highs. We're just wasting here, waiting for another year. We both know the score. We've been here once before. So many words unspoken. You took my heart, it's already broken. You don't have to wait. I can take the pain. I will surrender. Let me go on a new adventure. Máš plavky? Či na holáka? Tak blízko a zároveň tak ďaleko. Po schodoch poznávam poschodia. Posledné metre pred nami. Bojnička tady tu. Ale iba tesne. A tu, je to tu. Lerus. Som bola prvá. Didi to vyhrala, vrcholovku. Na helikoptera. To je alternátor. Didi, počujem. Plechári sa. Cink. Cink. Ale ja mám za 69 centy. Ja mám za klapci. Ja nemusela som ho tu tlačiť. Ja som chcel práve povedať, že koľko stalo? 4,50 tražka. Fajne, nie? Jak zadarmo. To môžeš povedať televíznym diviakom, aké sú tvoje pocity z tejto túry. Kto no, teraz? Tá Domča. Slabota. Viem čo, řekni, že... Ja Roman povedal, že slabota musí prísť v zime. Si to viacej užili. Zime náročnejšie? Tak povedal, hej. Oveľa. Si daš mačky? A zacokávaš. Mačky, mačky. Asi dám. Sa bol som. Držal si Lukášov ruku. Ja to vezmu, hej, do tela. To môže jedno, či môžete v rúbsáku, alebo v bruchu. Ty voláš spôr. To je tá istá. To je štandard. Bol tam niekde majster, ale je to štandard. Vytestovala som. Ako dopravu. No dorej, to bude nehnáť. Poďte sem. Fuj. You find some peace of mind. Hope the night was worth your time. Threw my heart away. Opa! Čípa! Fúka nám tu! Dobsej matere! Musíme kričať! Jak zmyslov zbavený! Aby ste nás počuli! Takže 3,5 hodiny a nachádzame sa na zbojníckej chate. Úspešne zdolána. Druhýkrát. Všetko sme zvládli, jak sme mali. Výhľady sú tu perfektné! Výhľady sú tu pop! Lomničák, bradavica. A ďalších 25 štítov si vy síce vynechal. Ale sú tu aj pešie sedlo. Sedlo. Tam sme už boli. Východná vysoká. To nevidel. Nájde si na internete. Vybehne vám hore odkaz. Kliknete, pozrete, dajte like, odber, všetko. No a keďže nám dlho hučali naši sukmeňovci rodiny, že nič nedostali z našho merču, tak kedy, keď nie dneska, Ditka, môžeš si vybrať. Jedno je tvoje. Manžeta. To si máš tak. A ja si to skúdzu Natášku. Natášku, toto je ideálne. To je ideálne. Ich mamka, tatko, tiež si zaslúžia konečne. Sme sa dočkali. Á, už má aj Roman. Stavky nemali peniaz. Radosť vo mne. Ešte sa nám dve zvyšili. To znamená, že tento rok ešte môžeme ísť niekam na túru. Niekoho zobrať. Ešte pre babku Gabku tu zoberieme, tak kde, na inú chatu.
Dobre, takže cesta hore bola relatívne v pohode, lepšie, jednoduchšie než v zime. Aj krajšie, alebo viac zelenej. Máme radi zelenú trávu. A nie všetko biele. Ako teraz máme lomničak fajne biely, lebo nám trošku prikorilo tento septembrový čas, parádny. Či už je október, či čo je? September, máme za chvíľu 12 hodín, to znamená, že o 12.00 vychádzame dole a vidíme sa na parkovisku pri aute. Tešíme sa. Dole. Čauko. Čauko. Kakauko. Čau. Opa! Čipa. A sme dole. Takže trvalo nám, celkovo nám tu trvalo 8 hodín nejaké drobné. Hore 3,5 hodinky, dole niečo pod 3. Ako sa vám počalo túra? Začneme s toho najmladšieho. Didi, spokojná? Mhm. Cesta hore, čo to bolo? Najskôr protestovala, ale... Prečo si protestovala? Prišla na chuť tejto túry. Vieme, že nám to vysvetlí, prečo cesta hore si protestovala? Hanbíš sa za seba, hej? Takže najbližšie to už bude lepšie, hej? Vždy to bude lepšie, nejaké kilečka sme ich zhodili, ne? Povie. Ale musíme ich doplniť hneď. Musíme ich doplniť. Domčo, spokojné s túrou? Samozrejme, bolo to báječné. Báječné, hej. Ja ako vždy. Romčo? Ja nesom. Nesi? Málo ti bolo? Nechápem, toto vymyslel po tých skalách sa. Same skaly, blbosti. Same skaly. Glevo? Ja som nadšený. Nadšený, no. Ja by som tiež povedal, že som nadšený, to znamená, že ďalšia krásna túra za nami. Čo máte robiť, už viete, to znamená, že Didi, čo majú robiť? Pačik. Odber, follow. A Roman? Komentár. Komentár. No. Ja dám určite. Všetci dáme. A pozrite si aj staršie naše videjka. Tie sú pop. Viete čo. Čauko. Počas búrky. No keď musíš, tam musíš. A odtedy? Bolo minulého roku. Odtedy má halovky vodu. Nie má halovky, už sme sa na to postarali, aby tie halovky nemalo. Ovo pozme pre teba. Lebo jak? Výtečne! Odporúčam všetkým malým deťom. Ľuďom. Mám deťom do 5 rokov. Mám deťom do 5 rokov, ktoré nám utekajú. Pustíme pred vás. Roman, jak? Výborne? Spokojný, hej? Didi, ty čo? Druhý dých si chytila? Veď o tom, že nám teda potom aj dole ísť. Nie, idú tak cítne. Didi, zakývaj. Didi, ty čoraz rýchlejšie ideš. Teraz idem pomaly. Hej? Nezda sa mi. Didi, ja už som starý koň. Ale stále som hravý. Aj ty? A súče živý som. Vieš, čo to znamená? Mm-hmm. Že musí byť prvý na vrchu ja. Ale nie. Nechám ju. Nechám ju vyhrať. Fú, Didi. Našli mi síly.
Došlo mi síly. Ešte vládzeš? Čo, dáme oddych? Asi. Už tu je chata, hýbe heď voľa. Aha. Ach, to je detská radosť. Ja ťa dobehnem. Ale iba tesne. Bola som tu prvá. Predbehla som Lukáša, bola som tu prvá. Poď, dedy, za mňa. Prečo? Poď si sami na točiek, prichádzajú. No nie som sa mami utvoril, že vám si nechával. Ja už dole nejdem. A sme tu. Dobrý deň. Dobrý. Kde je ten helikopter? Dobrý. Alternátor. Kde je Roman s plechovkou? Plechári sa. Cink. Cink. Ale ja mám za 69 centy. Dajte si to. Ja si to gala. Dajte to? Ja si dám. A menej taký chleba, normálne. Amerikán? Menej ten alebo nebo tu bude svietiť. Zvyklá, vidno postavenú. A to chce zapnú, keď pozrie. Neviem, ale rozmýšľam, keď sme vošli dnu. Je tam asi až tam vzadu. No je schod vysoký. Nechcem. No to hej, hej, hej. Ale mám pre vás smutnú správu. Klobasu som nejedla. To vám bolo jasno. A hubu som nejedla. Bolo taká obrovská. Ešte do konca pusnice za 5 pohode, ale to býva. Nechám nemať. To sa nemohol. Že si naštartoval. Nemohol. Koa glázek. Mám, že ty si mal pravdu, dajú si poštápli koa. Tak skúsim sem. No, čo aj to viac nie. To sa rozpíta potom. Si mala tu z boku otvoriť, aby ťa... Treba si všetko zjesť. Ale povedz, ako som Andrej povedal motiváciu, jak sa treba na hora. Buď alebo. Tími. To... Nalepí na rúbsek. Kde mám to tu? Ideme, ideme, poďme. Roman dostane odmer. Ja dostanem, lebo ja už mám nalepku. 21%. Čo robíš, Jako? Potrol! O brandu. Musím obrandovať, Romana. To lepšie, Nika, tak stať, stať jel tam. Otoci! Už ťa obrandujem. Pije. To musíme vymeniť. Lepi. A toč sa? Lepi. Ide? Všetko jedže. Ide to? Nejde to? Necháme to na leto. Ta kde mi ušiel? Ta si mal sedieť, ja si natačil, ty mi ujdeš. Ešte raz. Sadni si kuňasku, že sa rozprávate. Že vás to aj po rokoch baví. Ale trošku dopredu. Tak, tak, tak. A potom je jebni lizáka, hej? Dáme 18 plus. Ale z nosa len... Oblíže z nosa copel.
Pusu, pusu. On má fajnú prácu, to mi sopnul. Didi, spíš? Stávaj, ideme dole. Nespím mi tu na hodine slovenského jazyka. Stávaj. No ideme. Malé deti stávajú, do školy sa chystajú. Som unavená. Až nás dvakrát toľko čaká. No ako raz to isté. Výbaj. Didi, vody jesť. Didi, ťa tu necháme. Čau, Didi. Ťa zničila túra? Vidíš, len hore sme. Čau. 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 No poď do psej mašine. Diamanty. Aj, diamanty. Sol diamanty.